Tak, drahí priatelia, srdečne vás chceme privítať na tomto špeciálnom bonusovom poobednom stretnutí, ktoré nerobievame často, ale s veľkou radosťou a úctou chceme privítať našich vzácnych hostí na tomto mieste. Ako viete, je to deň pre Izrael, ktorý robievame už niekoľko rokov za sebou, pretože máme úctu k Izraelu z nášho biblického porozumenia, ale aj možno z civilného, z ľudského. A chceli by sme aj dnes uctiť Izrael a chceli by sme pokračovať v téme, ktorú sme začali dnes ráno, kde som hovoril o takom prorockom odkaze a výnimočnom postavení Izraela nielen v dejinách Biblie, ale takisto v histórii ľudstva. A jedna vec, ktorú málo ľudí rozumie, je, že Izrael je krajinou budúcnosti. Nie len krajinou minulosti, ale krajinou budúcnosti. A sme v čase vojny, takto Peťo Švec pomenovala, taká je pravda, preto téma, ktorá bude dnes, je veľmi aktuálna a sme veľmi radi, že máme takého vzácneho hostia, ktorý k nám bude hovoriť ako niekto na slovo vzatý. Tou témou bude Zápas Izraela za slobodu a prosperitu a mier. Predtým, ako ho predstavím, chceli by sme zaspievať dve piesne a tá prvá bude Hatikva. Kto z vás ju pozná? Ak chcete, môžete sa postaviť a pripojiť k nám. Nikto z nás nespieva tak dobre ako Lenka. Ja som druhý v poradí, uvidíme, kto bude tretí. A kľudne sa pripojite, alebo len počúvajte, ako vám je príjemné a poďme si užiť túto nádhernú atmosféru tohto nedeľného poobedia. Kolot balevat penima nefesh yehudi chomia ulfatei mizrach kadima ein lezion Sofia עוד לא עבדה תקוותנו, התקווה בת שנות 2000, להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון וירושלים.
בירושלים, ארץ ציון וירושלים. אל שדאי, אל עליון Adonai, Ty si vždycky ten istý, včera, dnes i na veky. El Shaddai, El Elyon Adonai, vyvyšovať chceme ťa, El Shaddai. El Shaddai, El Elyon Adonai, Ty si vždycky ten istý, včera, dnes i na veky. El Shaddai, El Elyon Adonai, vyvyšovať chceme ťa, El Shaddai. Že Ty si syna dal, on hriechy na kríži sňal, obetu dal za nás sám, život večný je náš Pán. Ty si Pán Boh, ktorý vie, poznáš srdce úprimné, z hriechov oslobodíš nás, El Shaddai, El Shaddai. Vždycky ten istý, včera, dnes i na veky. El Shaddai, El Elyon Adonai, vyvyšovať chceme ťa, El Shaddai. To, čo Otec prisľúbil, v Synovi sa naplnil. Nikto z ľudí netuší, že sa Mesiáš zjavil. Veľká je moc Pánova, veľká láska Kristova, dokonané je pre nás, je pre nás. El Shaddai, El Elyon Adonai, Ty si vždycky ten istý, včera, dnes i na veky. El Shaddai, El Elyon Adonai, vyvyšovať chceme ťa, El Shaddai. El Shaddai, El Elyon Adonai, Ty si vždycky ten istý, včera, dnes i na veky. El Shaddai, El Elyon Adonai, vyvyšovať chceme ťa, El Shaddai. Nádherné. Ďakujeme za tieto piesne a ešte raz vítajte. Nesmierne si vážim, že ste si našli tento extra čas pre tak dôležitú tému, ako je situácia v Izraeli, v Gaze. Zvlášť po 7. októbri 2023, to, čo sa stalo
a šokovalo celý svet. Môžeš možno, Zdenka, dať preklad pánovi ambasádorovi? My máme tento 7-ramenný svietnik a máme vo zvyku pri spomienkovom dni holokaustu si pripomínať tých 6 miliónov zavraždených Židov a ten 7 milión, alebo ten 7 svietnik, alebo 7 sviečka ako symbolika všetkých, ktorých zahynuli v tej tragickej holokaustovej alebo šoachovej dobe. A tak každý jeden život je dôležitý. Čo poviete? Každý jeden. Preto si to Židia aj tak pripomínajú a čítajú tie mená, pretože každý jeden život stojí za to, aby sme zaň bojovali. A 7. októbra sa stalo niečo strašné, brutálne bolo zavraždených 1160 civilistov a 230 rukojemníkov a poviete pravdepodobne bližšie, koľkých z nich sa už podarilo zachrániť. V Gaze sa našli celé siete tunelov, dokonca našli modely obrnených vozidiel izraelskej armády, či vstupy do kibucov. Bola to pripravovaná teroristická akcia. A čo urobiť s tým, tak, aby reputácia Izraela zostala neporušená vo svete, tak, aby sa dokázali vysporiadať, ako to povedala nedávno jedna predstaviteľka OSN, niktorá krajina by nedovolila, aby susedila s teroristickou krajinou, ktorá jasne deklaruje, že jej cieľom je vyhľadiť suseda a vytlačiť ho do mora. Ale ako to spraviť? Pretože, ak si dovolím povedať, nám záleží aj na životoch Palestínčanov, ktorí zomierajú, ale musí existovať cesta a preto sme pozvali tohto vzácneho hostia a dovolte mi, aby som predstavil jeho excelenciu pána veľvyslanca Eitana Levona s jeho manželkou. If you can please stand up so that people can clap their hands to you, please. My sme tak vďační, že ste prišli medzi nás. Vy ste ambasádormi za Izrael na Slovensku. My, kresťania na Slovensku, sme ambasádori Izraela na Slovensku. Máte tu podporovateľov, máte tu doslova, a čo poviete, hovorím aj za vás, máte tu milovníkov Izraela. My sme si požičali niekoľko hebrejských slov. Ako haleluja, amen, hosana, šalom, El Shaddai. On si bude myslieť, že rozumieme hebrejsky. Tohuva Bohu, dobre. A bude našou veľkou cťou ich privítať tu na pódiu a zvlášť pána veľvyslanca, ktorý prišiel napriek tomu, že má trošku podlomené zdravie, aj preto tu máme pripravené stoličky, aby mohol sa cítiť komfortne medzi nami. A Zdenka ho bude prekladať, dávaj si pozor, on rozumie česky. Takže čokoľvek povieš nesprávne, určite zachytí a chceme ho pozvať sem na pódium, aby nám porozprával na túto tému a aby sa s nami pozdielal, ako to vidí, ako Izraelčan. On hovoril, že oni sú Američania z Ameriky, alebo v Texase žili, pôsobil v Texase, tam hovorí, že tam evangelikálne cirkvi sa nehambia za Izrael. Tak som povedal, že jednu takú našiel v Bratislave. Daj tam tú zástavu, nech vedia, pretože v Texase pred každou cirkevnou budovou je izraelská vlajka. My ju nemáme pred budovou, ale na obrazovke by mala byť. Takže chceli by sme počuť na tému, ako
ako budú zápasiť. Peťo Šves, ty si to tak hlboko povedal po tvojej návšteve v Izraeli, že vlastne väčšina sekulárnych alebo aj nábožných Židov vníma ten útok bezprecedentný, absolútne teroristický, nielen ako útok susednej krajiny, ale ako niečo, čo sa dialo počas nacizmu. Ako nové šoach, čo je zničenie. Ale ako sa s tým vysporiada moderný Izrael? A potom by sme otvorili takisto okruh otázok a odpovedí, a aby sme sa mohli pýtať na veci, na ktoré častokrát mainstreamové médiá nepoznajú relevantné odpovede. Tak za vášho veľkého potlesku poďme privítať pána veľvyslanca tu hore na pódiu. Adrián, prosím, stoličky, že by ste priniesli. Thank you so much for coming to us. I really appreciate that. Me too. Dobrý deň. Ďakujem pekne za všetko. You can translate to English. Ale okay, I'll continue in English, and I'm sorry that I have to sit down because I'm not in my best form. So, good afternoon. Thank you for everything. Je mi veľmi ľúto, že teda musím sedieť, ale necítim sa úplne 100% zdravý. But still, I think that the song El Shaddai uplifted me to the situation that I can speak in front of you. Ale vďaka za tú pieseň El Shaddai, ktorá naozaj ma pozdvihla a teraz môžem sa s vami zdieľať. And I hope it will be keeping me going all this lecture. A ja verím, že to vydržím celú toto popoludnie, keď sa budem zdieľať. And of course, the song, the Hatikva, was one of the best versions I've heard, so thank you very much. A tú Hatiku som počula jedna z najlepších verzií, akú som kedy počul. Ďakujem veľmi pekne. When I say lecture, it shouldn't be a lecture, because I would like to have a dialogue with you. Nechcem vám dávať lekciu, chcem, aby to bol spoločný vzájomný dialog. So, during the time that I talk, or that I give you my opinions of the situation, I would like you to already think about questions. Takže potom, čo ja budem sa zdieľať so svojimi myšlienkami, so svojimi názormi, chcem, aby ste si už pripravovali otázky. Feel free to ask any questions. Buďte slobodní, čokoľvek sa opýtať. I'm ready to answer and if it's a tough question, it's even better. Som pripravený odpovedať každú otázku, a ak bude tá otázka ťažká, je to ešte lepšie. And you know why? It's very simple. A viete, je to veľmi jednoduché. I don't need any paper. You know, when I was interviewed in the television last month, A keď som minulý mesiac bol v televízii, they wanted to give me the questions in advance. Chceli mi dať otázky dopredu. And I said, I don't need any question that you will give me. I don't have to prepare. A ja som povedal, nemusíte mi nič posielať. Ja sa nemusím na nič pripravovať. Next to me, there is only two things. Pre mňa sú len dve veci. One is God and one is the truth. A jedna vec je Boh a druhá vec je pravda. So I don't have to invent any propaganda. Ja nemusím vymýšľať žiadnu propagandu. I can only speak what I know. That's all. Ja len poviem to, čo viem. To je všetko. And it's really the opposite on the opposite side when a lot of people who are totally ignorant speak as if they know anything. A je to presne ako na druhej strane, kde ľudia sú úplne ignorantní, nezaujímajú sa o to a to, čo hovoria, nie je pravda. And this is very sad, but this is the situation around the world today. A to je veľmi smutné, ale žiaľ, taká je situácia na celom svete. There is a big axis of lie-spreading machines, big machines. Proste sú mašiny, teda stroje, ktoré chrlia lži a stále proste pracujú. You know that Goebbels, Hitler's propagandist,
used to say one sentence. Viete, že Goebbels, ktorý bol propagandista za Hitlera, zvykol hovorievať jednu vetu. A lie that you repeat 1,000 times becomes a truth. Lož, ktorú opakujete 1000-krát, sa stáva pravdou. Hitler would have been very happy today if he saw what's going on in the world. Hitler by bol veľmi šťastný, keby videl, čo sa teraz deje na svete. Because his lie could be repeated billion and billion of times. Pretože tieto jeho lži môžu byť opakované milióny a milióny krát. And of course it becomes the truth, which is absurd. A stáva sa to pravdou, čo je absurdné. So that's why actually we understand that in the world of the social media, a preto my tomu rozumieme, že vo svete médií, sociálnych médií, a lot of lies can be spread around the world, and unfortunately people who are ignorant buy it. A veľa lží je takto rozširovaných po svete a ľudia, ktorí sú v toho nevedomí, tak kupujú tieto lži. That's why I admire you that you are not subjected to those lies. Ja vás veľmi obdivujem, že vy nie ste obeťami týchto lží. And you try to see the truth where it is. A vy hľadáte a chcete vidieť, čo je pravda. Because also with you there is only two things standing by you, and this is God and the truth. Pretože aj pre vás to platí, že sú len dve veci, ktoré stoja pri vás, a to je Boh a pravda. Ďakujem. And one example is our friend Mr. Švec, who actually went to Israel to find out the truth. A jeden z tých príkladov je náš priateľ, pán Švec, ktorý išiel do Izraela, aby videl, aká je pravda. Unlike, unfortunately, most of the Slovak administration that did not even bother to come for a solidarity visit. Napriek tomu je to veľmi smutné, že nikto z hlavných štátnych predstaviteľov si nedal tú námahu, aby uskutočnil takúto misiu solidarity zatiaľ. But that's another question. Ale to je iná otázka. So when I mentioned the social media, most of the people here don't understand, but our kids or grandkids. Keď spomínam tie sociálne siete, tak väčšina z starších tomu nerozumejú, ale naše deti a vnúci, at least in the modern, in the Western world, najmä na modernom západnom svete, get their information from the TikTok. A oni proste získavajú svoje informácie z TikToku. We don't think it's very relevant because we don't use it, most of us, but väčšina z nás TikTok nepoužívame, ale the výskumy show that in America, ukazujú, že Amerika, the youngsters, tí mladí ľudia v Amerike, 40% of them get their news only from the TikTok. 40% z nich získava informácie iba z TikToku. We don't understand it, but it corrupts the whole world. My tomu nerozumieme, ale to naozaj spôsobuje porušenie na celom svete. And unfortunately, behind the TikTok stand a big government of China. A na nešťastie za TikTokom stojí vláda Číny. And they know exactly why they try to harm the West with false news. A oni presne vedia, prečo sa snažia poškodiť svet s falošnými správami. Bohužiaľ, in the TikTok, unfortunately, v TikToku, the most popular names today are Hitler and Bin Laden. A na nešťastie, na TikToku najpopulárnejšie mená sú teraz Hitler a Bin Laden. Just to show you why Goebbels would have been very happy today if he had the chance to be. Tak preto som povedal, že Goebbels by bol veľmi šťastný, keby mal šancu vidieť to, čo sa teraz deje. So from one side we have the people from the side of the extreme right wing. Takže na jednej strane máme ľudí, ktorí sú extrémisti z toho pravicového krídla. And they actually want to continue the heritage of Hitler when killing the Jews was very, very popular. A oni chcú pokračovať v tom dedičstve Hitlera, kedy zabíjanie Židov bolo veľmi populárne. And unfortunately from the other side we have the far left. Ale potom aj z tej veľmi extrémistickej ľavicovej strany
which runs around in the streets with slogans that it doesn't understand at all. Ktorí vychádzajú do ulic so sloganmi, ktorým vôbec nerozumieme. So when the extreme right used to say in Europe that Europe should be Judenrein, keď zatiaľ tá extrémna pravica hovorí, že Európa má byť bez Židov. Judenrein is of course in Deutsch. Áno, Judenrein to znamená, že naozaj bez Židov. So their successors in the West, the far left people who think that they are very they understand the situation. Tak potom ich následovníci na západe z tej ľavicovej strany, ktorí sa považujú, že rozumejú veciam, they actually are chanting, of course they aren't chanting from the river to the sea. Tak oni majú ten slogan from the river to the sea, to znamená od rieky po more. But in the same time they are actually shouting Judenrein Palestine. Ale niekedy aj to kričia Judenrein Palestine, čiže Palestína bez Židov. Those two phrases are the same. Tieto dve frázy majú ten istý význam. And this is extermination all of the Jews in Israel. A to jednoducho znamená vyhladenie všetkých Židov z Izraela. And in this crooked world, a v tomto porušenom svete unfortunately it's very popular. Je to veľmi populárne. When you ask the people which river, which sea, they don't know anything about it. Ale keď sa ich opýtate, o akej rieke hovoria, o akom mori, tak nevedia. But the slogans are very catchy and rhyme. Ale ten slogán je taký veľmi chytlavý, takže ho prehlasujú. That's the step when you remember the past, you know. Ak si pamätáte na minulosť, tak viete, that before the Jews were exterminated, there was a preparation. Viete, že skôr než sa nastalo to vyhladzovanie Židov, boli roky prípravy. And the preparation was to delegitimize the Jews. A tá príprava spočívala v tom, že delegitimizovali Židov. And in the end, it will give you the chance to kill them without anybody protesting. A potom, keď už prišlo k vraždeniu, nikto neprotestoval. And that's exactly what they are doing now towards Israel. They delegitimize Israel. A to sa presne deje s Izraelom. Oni sa snažia delegitimizovať existenciu Izraela. In order, in the next step, to znič it. Áno, a ďalšie krok bude vyhladiť. So it's very simple. It's very very well prepared. Je to veľmi jednoduché a je to veľmi dobre pripravené. You have an axis of propaganda which starts with Iran and Russia and tá nacistická propaganda už začala v Iráne a v Rusku. Millions of bots in the internet are running around. A to proste milióny tých stopov na internete. And as you say, when the lie runs around the world, a viete, keď sa raz lož vypustí a beží po svete, the truth only puts on its socks and shoes. Áno, že keď lož len vybehne, tak pravda si ešte len obúva svoje ponožky. We had many examples in the past. If you will want and ask me, I will give you one example. Máme veľa príkladov na to v minulosti, ak budete chcieť, ja vám môžem povedať viac. And I'm very proud that you people a som veľmi hrdý na to, že vy are trying to get the truth out of all the lies. Že vy sa snažíte nájsť pravdu napriek všetkým tým lžiam. And I don't remember that your forefathers also helped the Jews. A ja nezabúdam na to, že vaši starí otcovia takisto pomáhali Židom. During the dark times of the fascist Slovak state. Počas tých temných časov fašistického slovenského štátu. I have a good friend. Mám dobrého priateľa. He is 89 years old, but fit má as a ešte horse. 89 rokov, ale ešte stále pri sile. And he told me that in Palisady there is a evangelický church, and he was baptized there in order to save him from deportation. A on povedal, že na Palisádoch je evangelický zbor, kde ho pokrstili, aby ho zachránili pred deportáciami. And he told me that a lot of evangelistic priests did this in order to save Jews. A že mnohí evangelickí farári pomáhali a to robili aj takýmto spôsobom pomáhali, aby zachraňovali židovské životy. So who stood by us? Takže who stood by us? Kto stál vtedy za nami? When we were persecuted during the dark times of the Shoah. Kto stál za nami, alebo kto stál pri nás, keď sme boli prenasledovaní počas holokaustu? The same people that
support us now. To sú tí istí ľudia, ktorí nás teraz podporujú. And for this I thank you very much. A za toto vám ja veľmi ďakujem. So if we go back to what was going on in Israel, we were attacked on the 7th of October. Keď sa vrátime k tomu, čo sa stalo v Izraeli 7. októbra, we were totally not ready for this. Neboli sme na to vôbec pripravení. And people ask me, how were you not ready for this? A ľudia sa ma pýtajú, ako to, že ste to nečakali, že ste neboli na to pripravení. And I say for the same reason that the West Ale to je taký istý dôvod, a to je takým istým spôsobom, ako Západ was not ready for what Hitler did. Nebol pripravený na to, čo urobil Hitler. People don't remember today. Dnes si to už ľudia nepamätajú. But a lot of people in the West actually supported Hitler. Dnes sa to už nepamätajú, ale mnohí ľudia podporovali na západe Hitlera. When his forces when the Sudetendeutsche were keď proste jeho sily obsadili Sudety, were shouting for help from the West because they were attacked by the brutal Czechs. Tak oni vykrikšali do sveta, že tí Nemci sú pod tlakom brutálnych Čechov. As they repeated this lie so many times, people thought it was truth. A preto, že sa to stále opakovali, tak potom to zajatie, obsadenie Sudet sa mohlo uskutočniť. Nothing changed. Nič sa odtedy nezmenilo. We are in the same situation today. Dnes sa situácia opakuje. Instead of learning from the history, we don't. My sa nepoučili sme sa z histórie, nenaučili sme sa nič. So when we were attacked not only from the Hamas, but we were attacked from the Hezbollah and from the south. A my keď sa na nás zaútočilo, tak to bolo nielen Hamas, ale aj Hezbollah. And it's not only that we were attacked, we are still attacked. A nie je to, že na nás bol zaútočené, stále sa na nás útočí. More than 130,000 Israelis are refugees in their own state. Viac ako 130,000 Izraelcov je teraz utečencami, vysídlencami vo vlastnej krajine. All of them from the north part of Israel. Väčšina all of them? From the north. Mnohí z nich sú zo severa krajiny. Hezbollah attacks all the villages there. Pretože oni čelia tým útokom Hezballahu. And cities and villages are half ruined by now. A teraz už tie dediny a mestá sú na polovicu zničené. Does somebody react in the world? Bola nejaká reakcia zo strany sveta? Not at all. Nobody cares. Nikomu na tom nezáleží. Nikto sa o to nestará. And this indifference is worse than hatred. A tento nezáujem je ešte horší ako nenávisť. Because if you know that it was said that the opposite of love is not hatred. Pretože sa hovorí, že opakom lásky nie je nenávisť. It's indifference. Áno, je to ľahostajnosť, nezáujem. And this is exactly what's going on in the world and we understood. A to je to, čo sa teraz deje vo svete a my to takto rozumieme. That we are alone here. Že my sme tu sami. With our friends. Ale my rozumieme, že nie sme sami, ale máme priateľov. But from the other side we have 2 billion Muslims. Ale na druhej strane máme 2 miliardy moslimov. And they are totally brainwashed. A oni sú úplne, majú vymazané mozky, vymyté mozgy. Against us. Most of them don't know us at all. Mnohí z nás vôbec nepoznajú. But the fact is that we are fighting almost alone, but with the help of some friends, and this is important. A je pravda, že my teda bojujeme proti tejto presile takmer sami a s niekoľkými priateľmi, ktorí nás podporujú. Sometimes when I'm asked about the casualties of the Palestinian side, niekedy sa ma pýtajú na tie civilné obete v Palestíne. I have to admit that it is very, very makes me very, very sorry. A ja musím povedať a pripustiť, že to mi je veľmi ľúto, každej jednej obeti. But I'm totally sure and I told you that truth is on my side, at least that's what I feel. Ale som si istý, a tak toto cítim. That of course the responsibility for this is wholly the Hamas and the Palestinian people. A zodpovednosť za tieto obete plne spočíva na Hamasu.
Everybody asks us to withdraw from Gaza. Každý nás žiada, aby sme sa stiahli z Gazy. Nobody asks the Hamas to withdraw from Gaza. Ale nikto nevyzýva Hamas, aby sa stiahol z Gazy. And you've got to understand what Hamas did in Gaza. A vy musíte rozumieť tomu, čo Hamas urobil v Gaze. For we left Gaza in 2015 hoping it will be fine. 2005. My sme odišli z Gazy v roku 2005, ale prenechali sme to všetko im, Palestínčanom. Immediately Hamas took over. A Hamas, táto organizácia, prevzala moc. And I must say with the support of the population. A samozrejme táto obyvateľstvo ich podporuje. And what we discovered today in Gaza when we entered. A to, čo zisťujeme teraz, keď sme vstúpili do Gazy, is the Gaza is not a city, it is an army base. To nie je žiadne mesto, to je vojenská základňa. Above you have normal houses. Nad normálnymi domami. But below those houses, hore na povrchu máte normálne domy postavené, ale pod tými domami. And schválne below the civil houses. Pred civilnými domami. You have the biggest town city in the world. Máte najväčšie podzemné mesto na svete. More than 700 kilometers of tunnels. 700 kilometrov tunelov, which are not aimed to have something good for the Palestinians. Ktoré neboli vybudované preto, aby priniesli niečo dobré pre Palestínčanov. They are an army base. Oni sú len základňa pre tých teroristov. And this is exactly what they did with the money that they received from everybody. A toto je to, čo urobili za peniaze, ktoré dostali od každého. From Qatar, from Iran. Od Kataru, z Iránu. And from the European Union. Tiež Európskej únii. And from the UN itself. A zo Spojených národov. The UN itself made even a worse situation. A tá organizácia Spojených národov, ktorá to tam je, ešte zhoršila situáciu. Because if you remember when Gaza was when refugees came to Gaza. Pamätáte si, keď utečenci prišli do Gazy? They were only 120,000 of them. Bolo ich vtedy 120,000. Instead of the Arab countries to accommodate them. Miesto toho, aby ich tie arabské krajiny absorbovali do seba. In their 22, some of them very rich countries. A niektoré z tých 22 arabských krajín sú veľmi bohaté. Instead of this, they left them there. A miesto toho, aby ich absorbovali, oni ich tam nechali. In order to use them as a political card. Aby ich používali ako politický nástroj. That shows you how they care for their people. Aby vám ukazovali, že ako sa oni starajú o utečencov. You hear a lot of people talking about the numbers of the civilians who are killed. Môžete počuť o ľudí, ktorí hovoria o tých civilistoch. But you don't hear one word from Hamas about it. Ale o civilistoch, ale nepočujete jediné slovo na túto tému od Hamasu. Because not only they don't care about it. Pretože Hamas nie len, že sa nestará o obyvateľov. They even want it to be like this. Ale oni chcú, aby to takto bolo, aby to takto vyzeralo. From their point of view, they are shaheeds. Shahid, martyrs. Aha, že áno, z ich pohľadu oni sú vlastne mučeníci, hej. What does it mean? A čo to znamená? That they actually want them to be. They use them like a part of the weapon. A oni ich proste používajú ako zbrane. Because they know that the more people who are dying in Gaza, pretože oni vedia, čím viac ľudí zahynie v Gaze, the more pressure it will be not on Hamas, tým väčší tlak bude nie na Hamas, but on Israel, which is total absurd because Hamas could have stopped this immediately. Because we allow Hamas. Ale to je absurdné, viete, lebo Hamas by to mohol zastaviť v okamihu. To go out with all its forces from Gaza. Preto by stačilo, aby Hamas vytiahol zo svojich z Gazy. Like it was done in Beirut a long time ago with Arafat. Tak ako to bolo, že Arafat musel odísť z Bejrutu pred dávnym časom. Povolia im to. Áno. But nobody asks Hamas to stop the fighting and to stop the misery of their own people. Ale nikto nevyzýva Hamasu, aby prestal bojovať, aby prestal proste to nebezpečenstvo, čo je v jeho ľuďmi.
So we are in a situation that we care more for the civil population. Ale my sme teraz v situácii, keď viac sa staráme o civilistov. We risk our soldiers. My riskujeme životy našich vojakov. In order to give the population safe zones. Aby sme dali pre civilné obyvateľstvo bezpečnostné zóny. And as I was talking about the role of the UN. A keď som hovoril o tom, aká je úloha Spojených národov. There is an agency which is called UNRWA. Je tam taká agentúra, ktorá sa volá UNRWA pre utečencov. Which was actually established when the Palestinian refugees arrived to Gaza. Ktorá vznikla vtedy, keď palestinskí utečenci prišli do Gazy. In 1948. Bolo to 1948. This agency should have arranged. A táto agentúra mala zabezpečiť, that the Palestinian refugees will find homes. Aby títo utečenci našli svoje domy. Like millions and millions found home in Europe after the World War II. Tak ako milióny utečencov našli svoje domy v Európe po druhej svetovej vojne. But of course, when you don't want to find a solution, you don't find it. Ale viete, ak nechcete nájsť riešenie, tak ho nenájdete. So the 120,000 became 2.5 million. Takže z tých 120,000 utečencov, ktorí boli v roku 1948, dnes máme 2,5 milióna. And when you ask Hamas who will take care of them, a keď sa Hamasov opýtate, kto sa o nich postará, they openly say we don't care. Oni otvorene hovoria, my sa o nich nestaráme. This is the job of the UN. To je práca Spojených národov. Not of us, we don't have any responsibility. My nemáme žiadnu zodpovednosť za to. So you see how they care about their own people. Takže vidíte, ako sa oni starajú o svojich vlastných ľudí. So we are not very surprised to see what they did to us in the 7th of October. A z tohto hľadiska nie sme až takí prekvapení, čo nám urobili v toho 7. októbra. Luckily for you, you don't know exactly what was happening there. A viete, je pre vás šťastím, že neviete presne, nepoznáte všetky podrobnosti, čo sa vtedy dialo. We have all the proofs about it because they took photos of it. My máme dôkazy, pretože aj oni si to fotili. They were so proud of themselves that they also had pro-go cameras on their heads. Oni boli takí hrdí na seba, že vlastne mali tie kamery na svojich hlavách. I could of course not look at those things. Ja sa na to obrázky nemôžem pozerať. Because then I would not sleep at night. Potom by som v noci nespal. But my stronger part. Ale moja silnejšia polovička. This is my wife. Moja manželka. Looked at it and saw it and a ona sa na to pozerala, videla to. She can describe to you what they were doing. A ak sa jej spýtate, ona vám môže popísať, čo oni nám robili. What they were doing was actually a racist crime. To bol proste rasistický zločin, to, čo oni robili. Not only that they raped. Nie len, že znásilňovali ženy. They decided to erase the faces of the girls that they were raping. Oni vlastne aj sa snažili porezať aj tváre, zdevastovať tváre tých dievčín, žien. This was the part of this racist Nazi system. A toto bolo súčasťou toho rasistického, nacistického systému. So we understand now that they actually showed us what they prepare for us all. A my teraz vlastne vidíme, čo oni si pre nás dlhý čas pripravovali. But then there is one difference from the World War II. Ale je jeden veľký rozdiel oproti druhej svetovej vojne. And the difference is that this time we have an army. Ale tentokrát my máme armádu. Every day we suffer from the loss of our best boys. Každý deň máme nejaké straty jedných z našich najlepších chlapcov. But they defend Israel because we don't have any other choice. Ale oni vedia, že nás musia brániť, pretože my nemáme žiadnu inú šancu. Žiaden iný výber. As you probably know, Israel is a land of hope. Viete, Izrael je krajina nádeje. And a land of the future. A tiež krajina budúcnosti. So we are determined to have a future. A my sme sa rozhodli, že budeme mať budúcnosť. And a great future. A dobrú budúcnosť. Only a year ago we had a visit of one of our Nobel laureates. My pred rokom sme mali návštevu jedného nositeľa Nobelovej ceny. Nositeľa Nobelovej ceny. Áno. And this was Ada Jonat that came to visit Bratislava.
On navštívil Bratislavu. She has a Nobel Prize in chemistry. Aha, bola to žena a ona získala Nobelovú cenu v oblasti chémie. And we have comparatively quite many Nobel laureates in those fields of chemistry, medicine and biology. A my máme veľa nositeľov Nobelových cien aj v oblasti chémie, biológie aj medicíny. So you see when then the other side is preparing to exterminate the Jews. Takže viete, keď tá druhá strana sa pripravovala, venovala svoje úsilie k tomu, aby vyhladila Židov, we are busy to contribute to the future of the world. A my sa snažíme prispievať do budúcnosti, k lepšej budúcnosti sveta. Ask yourselves how many Nobel laureates you have in the whole Arab world. Koľko laureátov Nobelových cien je z arabského sveta? Položte si tú otázku. And except of political stuff, you don't have any. A z hľadiska politické tam nemáte nikoho. Áno, aby to nebola politická, yes, tak je žiadna. There is one Nobel Prize for Peace for Arafat. Áno, Yasser Arafat dostal Nobelovú cenu za mier. But I'm talking about things that actually support the world future. Ale ja mám na mysli to, čo naozaj prispieva, buduje svet. And nobody will stop us from the good things that we are doing. A nikto nás nezastaví robiť tie dobré veci, ktoré robíme. Before the disaster we had on the 7th of October. Predtým, než prišla tá pohroma toho 7. októbra, Mr. Švec visited Israel in a economic delegation. Áno, pán Švec so svojou ekonomickou delegáciou navštívil Izrael. To explore ways to make cooperation with Slovakia. Aby našiel a otvoril cestu, aby sme mohli spolupracovať so Slovenskom. Cooperation that will boast both countries. Takú spoluprácu, ktorá bude pre obidve krajiny. In the fields of agriculture and economy. V oblasti poľnohospodárstva, ekonomie, energií. Everything that can contribute to Slovakia. Všetko, čo môže byť užitočné pre Slovensko. And that's exactly what we are trying to continue. A my budeme pokračovať v takomto úsilí, v takejto práci. And even though we are still in a war, a napriek tomu, že aj teraz sme stále vo vojne, we are going to continue this cooperation if we will be able to do it. Ak to bude možné, my chceme pokračovať v tejto spolupráci so Slovenskom. So this is the situation in a nutshell. Takže to je tak v skratke situácia. I've not touched on base on many things. Nedotkol som sa mnohých vecí. Do we have here the song? Máme tu pieseň, ktorú by sme mohli pustiť. I will want to show you how hopeful we are in the middle of the war with our babies dying. And actually yesterday a friend of my son who is also a pupil of my wife. Takže my vám chceme ukázať, že uprostred tejto vojny máme nádej a zrovna včera sa stalo, že priateľ môjho syna lost his life in a terror attack in the south of Israel. Priateľ môjho syna stratil svoj život pri teroristickom útoku na juhu Izraela. 27 years old. Mal 27 rokov. All his life were in front of him. Mal pred sebou celý život. But of course the Arab terrorist killed him. Ale arabský terorista ho zabil. And that's in a nutshell our situation in the Middle East. A toto môže tak jasne vám ukázať, aká je naša situácia na Blízkom východe. But we shall overcome. Ale my to prekonáme, my zvíťazíme. And it is a lot because of you guys. A ďakujeme vám veľmi a je to aj vďaka vám. Your friendship is for us as a treasure. Vaše priateľstvo je ako poklad pre nás. And it keeps us fighting for the better future of the world and for us. A to nás udržuje v tom, že stále bojujeme za lepšiu budúcnosť pre nás aj pre celý svet. Ďakujem pekne. This is something that they decided to do. Toto je niečo, čo sa rozhodli urobiť during the war. Počas vojny. To show the spirit of Israel. Aby ukázali, aký je duch Izraela.
rozumeli ste, to znamenalo privedte ich domov z tých cudzích polí a miest, kde sú, privedte ich domov. To je... Ďakujeme z celého srdca, môžete sa posadiť. Ďakujeme aj za fakty, ale ďakujeme aj za zážitok, ktorý si odnášame vo svojich srdciach. A ďakujeme aj za možnosť počuť nielen slova, ale aj vaše srdce. A ďakujeme za možnosť klásť otázky